Vážený pán prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, vážení páni prezidenti, pán prezident Schuster, pán prezident Gašparovič, vážený pán predseda vlády, členovia vlády, vážení podpredsedovia Národnej rady, milí poslanci, milí moji kolegovia, predsedovia Národnej rady, vážená predsednička Najvyššieho súdu a hlavne milí občania a občianky Slovenskej republiky. Kto je všade doma, nemá nikde domov. To sa domnieva, že vlasťou je celý svet, v skutočnosti je bez vlasti, povedal náš múdry Martin Rázus. Je mi cťou, že vás môžem pozdraviť pri príležitosti štátneho sviatku Slovenskej republiky. Dnes si pripomíname 25. výročie prijatia prvej demokratickej ústavy Slovenskej republiky. Sme síce malý národ, ale máme veľkú históriu a veľké srdcia. Naším domovom je nezávislá a demokratická Slovenská republika, ktorá vznikla v roku 1993. Sme slobodný a šťastný národ, pretože máme vytúžený vlastný štát. Naša cesta bolela a preto bola správna. Žijeme na území s úžasnou históriou. Príbeh ľudských dejín na našom území začal v dobe kamenej, teda pred viac ako 250 000 rokmi. Prvú významnú civilizačnú stopu zanechali na Slovensku Kelti. Ktorí mali svoje sídlo aj na Bratislavskom hradnom vrchu, kde sa dnes nachádzame. Ten bol neskôr súčasťou rímskeho opevnenia Limes Romanus, ktoré chránilo Rímanov pred Germánmi. Naši predkovia Sloveni prišli na územie a čerpali zo studnice keltskej, rímskej či germánskej kultúry. I rímsky cisár Marcus Aurelius našiel na našom území inšpiráciu. Počiatky našich štátotvorných dejín siahajú do 7. storočia vznikom Samovej ríše a neskôr Nitrianskeho kniežatstva. To, že sa preambule nášho základného zákona nachádza veľkomoravská tradícia, nie je náhoda. Pilierom našej štátnosti bolo kresťanstvo, organizácia štátu, založená i na princípoch rímskeho štátu. Náš osud výrazne ovplyvnil rok 863 a príchod Cyrila a svätého Metoda. Oni k nám priviedli kresťanstvo. Ich spoločné dielo, Zákon súdny ľudem z 9. storočia, je prvý slovanský právny text a považujeme ho za prvotný prameň našej ústavy. Veľkomoravská ríša počas vlády kráľa Svetopluka bola silným európskym kráľovstvom a vďaka múdrosti a diplomatickej obratnosti solúnskych vierozvodcov bola staroslovenčina jedným zo štyroch liturgických jazykov vtedajšieho kresťanského sveta. Voči našim predkom máme stále podložnosť. Splatiť ju môžeme tým, že popri cyrilometodskej duchovnej tradícii, ktorú uctievame v júli, si budeme v septembri pripomínať a rozvíjať aj svetoplukovskú štátotvornú tradíciu. Preto práve odkaz mocných svetoplukových prútov môže byť dnes impulzom pre spojenie národa pre ťažké časy, ktoré nás čakajú v budúcnosti, aby sme obhájili svoje práva v Európskej únii. Sme trvalo zakorenení v srdci Európy, našou kotvou je láska k slovenským a kresťanským princípom. Preto sa Slováci postavili na obranu svojich hodnôt a odrážali útoky i moslimských Tatarov. Ani bitka pri Mohači 1526, ani ďalšie dobyvačné výpravy nezlomili náš národ. Vždy sme statočne bojovali. Slováci boli štátotvorným subjektom Uhorského kráľovstva. V Bratislave po Mohačskom boji sa korunovalo 19 kráľov. Bratislava bola sídlom najdôležitejších inštitúcií krajiny. Ak máme pochopiť našu štátotvornosť, musíme vedieť, že i slovenskí šlachtici boli uhorskými palatínmi. Národné obredenie prinieslo na Bratislavský hrad slovenské učené tovaristvo a prvý pokus o zrod spisovnej slovenčiny od Antona Bernuláka. Jar národov a revolučný rok 1848 vyniesol do popredia generáciu Štúrovcov. Oni bojovali za slovenské okolie, slovenskú svojbytnosť. Štúrovci Urban Hodža, im vďačíme za náš krásny slovenský jazyk,
ktorý prijali v roku 1843 na fare Hlbokom. Oni sa pričinili o tom, že prvé zasadanie Slovenskej národnej rady bolo 19. septembra 1848 na Mielve. K zjednoteniu slovenského národa ako subjektu politických práv prispeli zakladatelia Matice slovenskej. Odkazom ich národnej spolupráce a zmierenia pre dnešné dni je memorandum národa slovenského z roku 1861. Jeho autor Štefan Marko Daxner, rodák z Tisovca, už tedy prezieravo videl pozíciu nášho národa. A hovorí, spoločné hmotné i duchovné záujmy spojili plemená rozličné krajiny tejto ako synov jednej spoločnej matky v rodinu jednu. Spoločná ich úloha brániť vzdelanú západňu oproti barbarským národom východu a spolu brániť a pre ďalšiu budúcnosť zachovať samostatnosť svoju oproti hltavému vplyvu západu. Sú to vety, ktoré nepotrebujú komentár. Paralelu vidím aj pri zakladaní československej štátnosti. Pittsburghská dohoda, ako aj Martinská deklarácia z roku 1918 dokazujú, že sme schopní zjednotiť sa a rozhodovať o svojej štátnosti. A to dôstojne a rozumne. Hnacím motorom vzniku štátu Čechov a Slovákov bol náš veľký syn Milan Rastislav Štefany. Svoju pečať a odkaz v našich dejinách zanechali však aj generácie hlasistov, agrárnikov, demokratov, sociálnych demokratov, komunistov, ľudákov a národniarov. Národná koalícia Hlinku a Rázusa, ich pôsobenie v medzivojnovom období pre nás môžu byť veľkým vzorom. Zvolenský manifest nám ukazuje, ako sa dajú prekonať historické problémy. Milníkom nášho národného bytia bola však druhá svetová vojna. Slovenský štát priniesol len čiastočnú národnú slobodu. Tá bola zatienená režimom, ktorý vedome koketoval s nacizmom, potláčal ľudské práva a ničil mnohé ľudské osudy. Šlachetné slovenské srdce a pravá tvár nášho národa sa však ukázali v Slovenskom národnom povstaní. Povstanie nám zároveň ukázalo, aké nebezpečné môže byť dobre mienené zlo v podobe totalitného režimu, ak dobrí ľudia nič nerobia, ak to nechávajú na poslednú chvíľu. V období vlády komunistickej ideológie mali sloboda a ústavnosť pachuť ďalšieho bolestného stretu s nedemokratickým zriadením pre náš národ. Nesmieme sa báť rozprávať o rokoch 1948. Musíme byť hrdí na rok 1968 osobnosť Alexandra Dubčeka. Ale nesmieme opomínať i iné osobnosti a nesmieme sa kvôli ním hádať. Našu históriu tvorili i Klementis, Novomestský, Husák. Nehádajme sa kvôli ľuďom, ktorí mali určitú etapu života a boli predstaviteľmi na našom štáte, možno i rozporuplnú. My nezmeníme históriu. My sa s nej musíme učiť. Prišiel rok 1989 a vytúžená sloboda. Obdobie spolužitia s bratským českým národom nám prinieslo skúsenosť, že najlepším rozhodnutím je opustiť pohodlie spoločného domu a vydať sa vlastnou cestou národnej a štátnej nezávislosti. Naše pokojné rozdelenie je príkladom politickej vyzretosti a priateľstva našich národov. Naše pokojné rozdelenie bolo i dôkazom toho, že naše národy boli pripravené riadiť svoje štáty. Všetci známi, aj menej známi rodáci vytvárali kúsok po kúsku, stáročia po stáročí mozaiku nášho národného života. Naše Slovensko tvoria i naše národnostné menšiny. Maďari, Rusíni, Česi. Spolužitím v tomto krásnom štáte ukazujeme, že sme zrelí mať svoj vlastný štát. Buďme hrdí, že január 1993 priniesol pre slovenský národ vytúženú slobodu, o ktorej sme snívali a o ktorú sme ako národ usilovali po stáročia. Základným pilierom našej štátnosti je Ústava Slovenskej republiky,
A preto sme povinní 1. september oslavovať so všetkou úctou. Cesta našej ústavnosti nebola ani krátka, ani priamočiara. Dnes má naša ústava 25 rokov. Je to moderný a kvalitný právny dokument. Ako právnik beriem text ústavy do rúk vždy s veľkou úctou a pokorou. Nie len kvôli tým, ktorí tento dokument tvorili a ktorí ho pred štvrťstoročím prijali. V rukách ho držím s úctou najmä vďaka nespočetnému zástupu našich múdrych, pracovitých, svedomitých a láskavých predkov, ako aj všetkých občanov Slovenskej republiky. Ústava Slovenskej republiky, zákon číslo 460 z roku 1992 zbierky, je hierarchicky najvyššie postavený právny predpis v štáte. Slovenská ústava je ústavou písanou, pretože sa skladá z viacerých ústavných zákonov, ktoré na seba vecne a časovo nadväzujú. Je ústavou rigidnou, má unitaristický charakter, ktorý ustanovuje, že územie Slovenskej republiky je jednotné a nedeliteľné. Ústava zakotvila demokratický charakter nášho štátu, pretože všetká štátna moc pochádza od občanov. Ústava obsahuje základnú listinu práv a slobod. Jej obsah je vysoko cenený aj v odborných kruhoch zahraničí. Ako predseda Národnej rady ma teší, že sme mohli v tomto volebnom období, a to i vďaka vám, vážení poslanci, zakotviť ochranu slovenskej pôdy a lesov a zrušili sme jednu veľkú traumu spoločnosti, ktorá nás rozdeľovala, a to je téma amnestie. Slovenská republika je mladý, ale životaschopný štát. Naše základy sú postavené na pevných pilieroch rímskeho, uhorského, rakúskeho či československého právneho systému. V dejinách sme dokázali, že Slováci sú jednotiacím prvkom v strednej Európe a radšej budujeme, ako rúcame. Tvorili sme a budovali sme hlavné mestá iných národov. Tvorili sme a budovali sme kultúru iných národov. A máme právo byť hrdí i na mestá, akými sú Vieden, Budapešť alebo Praha. Som rád, že sme sa mohli dožiť momentu, keď na Bratislavskom hrade prijímame významné návštevy z celého sveta. A keď je Slovensko vnímané ako úspešný štát, sme uznávaným a rešpektovaným členom Európskej únie, ba čo viac. Európskej únii sme už dokázali úspešne predsedať. V Bratislave bola minulý rok kompletná politická európska elita. Dnes už každý z nich vie, kde Bratislava je, aký sme spoľahlivý partner, ako vieme hájiť záujmy Európskej únie. Slovensko je v elitnej skupine štátov, ktorá tvorí eurozónu. Naši občania môžu spokojne, bez bytočných prieťahov, cestovať. Stali sme sa hybným motorom mnohých európskych procesov a aj naši susedia, Maďari, Poliaci, Češi, s rešpektom hovoria o niektorých našich úspechoch. Sme hybnou silou V4. Sme významným činiteľom politiky Organizácie spojených národov a všetkých inštitúcií, ktorých sme členmi. Sme právom hrdí na našu ľudovú kultúru, ktorá je nevyčerpateľnou studnicou národného bytia. Je to živá voda, ktorá oblažuje dušu Slovákov a nebojím sa povedať, je našim majákom v etnickom mori. Máme svoj národný štát, ktorý vie zabezpečiť dôstojný a rovnoprávny život aj všetkým národnostným menšinám. Hlboko si každého slovenského občana vážime a nerobíme rozdiely z hľadiska náboženskej, etnickej alebo inej príležitosti. Je pravda, veľa vecí musíme zmeniť, ale práve preto sme tu, aby sme veci, ktoré nefungujú, menili a zlepšovali. Jedinou silou, ako to však dokážeme meniť, je pozitívny prístup, vzájomná úcta. Cítime si každého občana Slovenskej republiky a vážime si lojalitu všetkých, ktorí považujú Slovensko za domov. Ďakujeme všetkým tým, ktorí žijú v zahraničí, všetkým Slovákom, všetkým tým, ktorí myslia na náš štát. Slovenská republika sa však musí rozvíjať ďalej. Musíme jej však prejaviť úctu a rešpekt. Potrebujeme dlhodobú víziu rozvoja. Nebojím sa povedať, strategické plánovanie.
Musíme si obnoviť vzťah k pôde, rozvíjať slovenský vidiek, podporovať tradičnú rodinu, rodiny v núdzi, zastavovať vyľudňovanie, rozvraty rodín. Musíme prejavovať väčšiu úctu k slovenským firmám, k slovenským zamestnávateľom, podporovať poľnohospodársku a priemyselnú produkciu. Musíme zavádzať oveľa viac princíp zásluhovosti, zdvíhať kvalitu vzdelávania a zdravotnej starostlivosti, neopomínať našich dôchodcov, udržiavať bezpečnosť v štáte. To sa ale dá len pri funkčnom štáte a vzájomnej úcte. Kriminalizácia, zosmiešňovanie nie sú cesta. Národné a štátne záujmy sú vážnou otázkou. Ktokoľvek bude riadiť štát i do budúcna, musí to mať na pamäti. Štátne symboly, štátne znaky nemajú byť predmetom úsmevu a uškrnku. Sme zocelení úspešným predsedníctvom v Európskej únii, ale aj skúškami odolnosti našej štátnosti za uplynulé štvrťstoročie. Vyzývam politických súperov na korektný, vecný a slušný politický boj. Nech negativizmus, kriminalizácia vymiznú z politického boja. To neznamená, že otvorená kritika nemá zaznievať. To neznamená, že nemá zaznievať diskusia. Sme však v období, keď Slovensko potrebuje ukázať okoliu, že je jednotné. Žijeme v čase, kedy nastáva veľká zmena v Európskej únii. Žijeme v čase, kedy sme zodpovední za to, čo urobíme pre naše deti, pre našich rodičov. Aký štát budeme budovať my? Veľakrát počúvam, ako sa niektorí odvažujú hodnotiť minulosť osobnosti, ale mnohí si neuvedomujú, že dnes žijú a dnes môžu meniť spoločnosť, meniť veci a že v prvom rade sa musia zamyslieť na to, čo vedia oni urobiť pre svoj štát. Našou základnou a posvetnou úlohou musí byť zachovanie našej štátnosti. Podporujme jednotu, občiansky zmier a stabilitu a vyzývam všetkých na otvorenosť a pokoj v srdciach. Chráňme spolu našu zem. Pracujme v jednote. Dovolte mi na záver, čo by náš národný velikán Ľudovít Štúr povedal nám. Určite by mal radosť nášho štátu a myšlienky spoločnej jednoty vystihujú tieto jeho krásne slova. Teraz, keď ideme zastať osobe, keď si vlastnú postať vydobúdať začíname, teraz nám musí byť heslom najprenikavejším, každodenným, svetým, neopúšťajme sa. Neopúšťajme sa nikde, neopúšťajme sa v ničom, nech nikto neodstupuje, nech nikto neoddiela sa od nás. Každý, akéhokoľvek stavu a veku, nech si zastane k nám, nech pracuje na povýšení, ušlachtení života nášho. Ďakujem vám.